Kámo, akože tie vlasy si dosť zabila. Toto je Lauria poslednú dobu dala zabrať svojim vlasom. Party sem, party tam, rôzne akcie, eventy. Inak vyzeráš ako striga. To, čo si mi povedal? Okamžite sa mi ospravedlň, lebo ti nakopem ten zadok. Sorry, hej, asi som trošku prehnal, ale mala by si s tými vlastne niečo spraviť. Takže som zvedavý, čo s nimi urobíš. No i počkaj, na to také nástroje, na to takú bojovskú kozmetiku, že ti z toho odpáli dekel, že sa z toho poserieš. No, okej, tak hej, už Laurie minule spomínala, že odkedy používa túto kozmetiku od Andrejne, jej vlastne nikdy neboli zdravšie. Tu vidím, že si džube nejaký čierny šampón, že vraj slúži na hĺbkové prečistenie, rozpúšťa mas, silikóny a nečistoty a má chladiaci efekt. Ďalší krok si Laurie napacká tento vorium šampón, aby nevyzerala ako orízaná krava, aby jej vlasy mali poriadny objem. Vlasy si umýva touto hlavicou s uhrikovým filtrom, pretože Laurie si nechce umývať vlasy tvrdou vodou a vyhne sa tak baktériám, ktoré prechádzajú cez tú hnusnú odpornú vodu. Tu vidím, že si Laurie dáva vlasy do turbana a vyzerá ako nejaký Turek, čo predáva kebab. Nekrič na mňa, veď už si ho dám dole. Keďže Laurie nechce byť ako jej 70-ročný detko a nechce mať plešiny, tak si nastrieka toto chladiace antibakteriálne tonikum na rast vlasov. Aha, hľa, pokračuje s nezmývateľným kondicionérom na ľahšie rozčesávanie, ktoré vlasy zaniká lesklé a hydratované. Potom nastrieka tento Heat Protection na teplnú ochranu, pretože nechce mať vlasy ako zhorený toast zabudnutý v hriankovači. Laurie si teraz vlasy vyfenuje, ale je safe, pretože si nastriekala tú teplnú ochranu a nemusí sa bať, že jej vlasy proste budú zničené. Teraz si Laurie vlasy rozčeše touto drevenou kefou od Andrejne, inak nikdy si nerozčesáva vlasy, keď sú mokré, pretože tak sú náchylnejšie na lámanie a ničenie. No a tu vidím nejaký krém, či čo to je, neviem. Určite toto dá lesklý finish, zanechá vlasy hebké a posilní ich. Áno, je to uhladzujúci krém na vlasy a volá sa Antifreeze. Ty vole, wow, dobre, beriem späť všetko zle, čo som povedal. Tvoje vlasy by mohli mať vlastný Instagram, ale akože vážne. Pošli mi ten link na Andrejne, alebo nie, rovno pošli celý e-shop. Díky, Laurie už nevyzerá ako striga. Ha, ty vole.